Takže vítam vás pri RetroFife, dnes tu máme FIFU 2007 a kariéru za Manchester United. Ja ako absolútny amatér na FIFU sa idem pokúsiť niečo uhrať, na akej úrovni to vám radšej nepoviem. Každopádne, urobil som pár nákupov, vidíme tá RetroFifa, Ferdinand, Vidic, kúpil som Beckhama z Realu Madrid, Iniestu, máme tu aj Cristiano Ronalda, Rooneyho, no a samozrejme aj Ronaldo, fenoména, ktorý sa aktuálne prevtelil do Gundogana, ale máme ho tam, Ronaldo, proste El Fenomeno, tiež som ho kúpil z Realu. A ďalej hráči ako Giggs, Carrick, Pargisung, Saha. To je tá generácia, ktorá ma uchvátila nejakom roku 2007 a začal som ten United trošku viacej sledovať. John O'Shea je náš hrdina. Čiže toto je retro FIFA, ako môžete vidieť, Iniesta skôl záloha, to je geniálne. Ja si tu ešte zmením si tu ešte formáciu, pretože toto je príliš flat. A dáme tam niečo trošku vyššie a hneď sa vrneme na prvý zápas. Takže v prvom zápase nás čaká Middlesbrough, ako ste mohli vidieť, Schwarzer v bráne. A toto je tá krásna grafika FIFA 2007. S českým komentárom samozrejme. Díky Miro, poďme na to. Ronaldo, a di synu. Nevyspytateľný Ronaldo. Sleduj, aké robí. Kľúčky tu. Ty vole, posaď ho. Hezky. Patris. Skúsi Patris právačku. Patrisová právačka. Ale nic z toho. Evra, bieš. A poď, Roncek. Poď, Roncek. Keby si vedel, že skončíš v Juventuse, tak v živote neprestúpiš do Reálu. A poď, Rooney. Urob svoj povestný dribbling. Poď. Poď, synu. Nebudeš prihrávať. Sekni ho. Ty vole, jak ho položil. Poď. Ronaldo El Gundomeno. A poď, urob nejakú. Neurobil poriadnu oslavu. Ale Rooney, aké solo dal. Ty vole, Ronaldo doklepávač. Calvert-Lewin alias. Evra a poď, Roncek. Poď do brejku. Nemôžete chytiť. Nemôžete chytiť nikto. Nikto nikdy. Ty vole, zastav. Hezky, ako. Jak som si ho sekol. Jaj. Keby nemám kábel, tak sa aj otočím. A poď, Ronaldo. Poď. Poď, návesť tu do stredu. A skús ďaleko nosná. Jaj, tak toto bolo tesnuté, vole, Samuel, tak ty si šikovný. Boď, sudí, pískaj. Sudí. Sudí. Jej, 3 body sú doma. Takže máme tu ligový pohár s predstavom, trošku som to pretočil. Van der Sar, O'Shea, Brown, Vidic, Heinze, Fletcher, Carrick, Park, Giggs, Solskjaer. Konečne sa vrátil na ihrisko a nie na lavičku. No a Luis Saha, čiže Solskjaer nás chvala Bohu nemanažuje, manažujem nás ja, ale máme ho na ihrisku. Sympaťáka, usmievavého jedného. Poďme na to, presto nás čaká. Krásne večerné počasie a Luis Saha to skúsi. Sám, ale nevyšlo mu to, ale do ďalších zápasov určite áno. Poď, synu, a poď, ole, všade, ty vole, tak toto. To je mašina, sekni ho. A skús, ďalky. Jaj, vole, dobrá strela. Ale je môj nový hrdina. Poď, synu, Ryan. Poď, Ryan. Ešteši Mária. Keby už vtedy vedeli, že ty si trtkal svoju švagrínu. Tiež to je špina povaha. Poď, Gixi, odčiň to. Ty vole, Jezus. Offside, sudí, Varko. Jasné, ani nepotrebujeme Varko. Ty vole, takto sa drží offsideová línia. Harry Maguire sa to zjavne neučil na FIFA 2007, ako sa drží offsideová línia. Nevadí, poďme ďalej. Poďme do prítomnosti, rok 2007. Ole. Aj keď právačkov, ale to je na Oleho. Jo. Dobre. A poď. Poď, Michael. Michael. Daj tam centrik, dobrý. Poď, nejaká oslava. Toto si nemôžem urobiť. Poď, zaplávaj si.
Zaplávaj si, Luizy, prsia. A poď, Ole, poď, solo. Od polovice, neprihrávaš. Neprihrávaš. Skús vystrezo. Ole! Ty vole, ale Ole je vynikajúci v dnešnom zápase. Takže poďme, druhý polčas. Zatiaľ nezastaviteľný Ole Gunnar Solskjær. Luisaha, a poď. Pod tebou je Ole, pod tebou je Ole, v tej medzere, vystreľ, Ole! Ježiši. Ale Ole si týmto výkonom pýta miestenku v týme. Určite, pred Ronalda je fenoména. Edwin, nerob blbosti. Pozri, ak proste, ten Ole je v tej medzere proste. Vystrel z ďalky. Ja, tesnotka. Tesnotka. Ale tak toto je. Toto je éra Ole Gunnara Solskjæra. Poď, zase Ole proste je v tom priestore, kde by mal byť Ole. Ole mu dneska všetko blokujú, to je neskutočné. A poď Ole, solo, 70 metrov. Neprihrám nikomu, zabudnite. Zabudnite. Dohora. Ole, Ole. Ole Gunnar Solskjær. Bože môj. On chcel prihrať. Deren, mal som mu prihrávať, neviem, kde síce, ale... Hoši, to musia byť góly, toto. Zvlášť po takomto sole. Ole? A poď opäť solo. Opäť solo. Skús to pravačkou. Koľký je to jeho dnešný pokus? Asi 12. Bože. Ale je v tých priestoroch, ja to stále vravím. A opäť, sleduj. Proste je tam, je tam Ole. Tá falošná deviatka mu sedí dokonale. Ole, Ole, sekni ho. Skús ľavačkou. Fauly súdi, súdi. Súdi, pískaj. Je tam, 1-0 opäť. Tak sa to robí. Postupujeme ďalej. Ole známka, 9. Proste hrať zápasu, Ole. 9 známka, čo tam chcete? Najlepší na ihrisku. Proti City v roku 2006? Čo by tam oni robili? Čo oni robia v Premier League? Čo robí City v Premier League? Ako majú 4 body? No poďme na ten tým. Isakson, Trabelsi, Dune, Richard Dunn, sorry. Dune. Sylvain Distin, Thatcher, Dabo, Joey Barton, Reina, Haman, Cole a Koradi. To je tá vaša história, City. To je tá vaša história. Musíme to teraz zvládnuť. Sice Solskjær nenastúpi dneska, ale musíme to zvládnuť. Proste City v roku 2006, to tam nemôže. To tam nemôže byť. Sundej ho. Sundej tú špinu zo City. Ježiši. Sundej tú špinu zo City. Ježiši. Dabo. Tak toto klzačky. Dobre. A vonku. A poď, ideme do centriku. Do centriku, ľavačkou. Nožnice. Ježiši Mária. Ale zatiaľ to City varíme neskutočne. Ty ale Ronaldo, čo to zase tu vystrája. Sekni si aj toho. Sekni si ho, on je slabý. Sekni si ho. A podostreli Ronaldo. Jaj. Poď, centrik. Dobre, ro, ješi zase taká. A poď, dorážky. Ešte raz dorážky. Jaj, ro. Rúny, už to tam dáva. No, už sa hádajú. Klasické City. Priemerní hráči, priemerná mentalita. A poď, Ronaldo El Fenomeno. Ronaldo El Fenomeno. Skús to pľavačkou. Krásna lopta, daj to gol. Ronaldo El Fenomeno. Tak sa to robí. Takto sa to robí. Ježiši. Takto sa to robí. Áno. Poď, Ronaldo. Sleduj, ako si ho zasekol. A tá ľavačka, hoši, ty vole. Dajte mu puškásovú cenu. Ty. Hej, sleduj tu oba. Ježiši Mária, to bolo niečo nádherné. A ešte z jedného pohľadu si to dajme. Krásne, ty vole. A sleduj toho brankára. Absolútne bez šance, hoši. Nehnevajte sa na mňa, ale krajší gól ste asi nevideli.
Takže máme druhý polčas, stav je 1-0 a myslím si, že už je tu rozhodnuté, ja inak nevyhrávam, čiže asi to môžu zabaliť borci zo City, ktorí sú absolútne jaloví, ale že absolútne. OK. Skúsime opäť s ľavákom. Patrice, skúsme to. Patrice, poď. Skús to tam zadku točiť. Ježiši Mária, brvno. Tak toto ste nečakali, čo? Darmo. Ja som stará FIFA škola. Ale poďme, že dostaneme z protiútoku gól. Ty vole. Už sa bude dohrávať. Ježiši Mária. Fú, výborný Edwin van der Sar. Nakoniec to Brno nestalo za to, no. Poď, Rooney. Poď, Ronaldo. Ronaldo. Poď, tam dole je. Tam dole je. Áno, poď, Ronaldo. Ty vole. Tak toto ako vychytal. Ronaldo. Tak toto by v živote nechytil. Poskos vystrelí z ďalky. Je to tam, poskos. Konečne dva góly a konečne do siete Manchester City. Sleduj tú ranu, pozrite sa, užite si to. Užite si to, sledujte. Pum. Absolútna šleha. Paul Scholes proste. Bez šance, absolútne brankár. Ani keby neviem čo robil, tak by to v živote nechytil. Sledujte to, ukážková strela. Ani brankár sa ani hádzať nemusel. Absolútne. Dobre, 2-0. Konečne. Tak vidíme, doteraz som sa trápil stále 1-0. S náročnými súpermi ako Middlesbrough a Preston. A teraz prišlo tým zo spodu tabulky Manchester City a už aj dva góly dokážem dať. Poďme. A do breaku. Hoši, ideme do breaku. Do breaku. Požiaľ do breaku. Rooney krásne si ho zasekol. A skúsime to z diaľky opäť. Rozšiši tyčka a doraz to. Ježiši Ronaldo 3-0. Tak toto je na úterák. Toto je na úterák, Ronaldo. Dva góly. Je, Edwin. Proste sledujte, Rooney naváža loptu, strieľa, naraze si to tyčku. Neviem, či to nebol offside, ale to je jedno. A proste dávame góly 3-0. Tak toto je absolútna demontáž Manchesteru City. Jaj. Manchester je červený, vždycky bol a vždycky bude. Takže čaká nás zápas s Chelsea, ktorá má brutálny tým. Tak toto je úplne niekde inde. Ako ja, ale tak ja mám kvalitu. Solskjaer ide miesto Rooneyho, pretože Rooney trápi sa. Čiže ide Solskjaer. No a zranil sa mi Cristiano Ronaldo, čiže ide Ryan Schwagrina Giggs. No a uvidíme, ako sa nám bude dariť. Takže poďme na zápas s Chelsea, no tak uvidíme. Takže máme tu zápas s Chelsea, na ktorý sme aj pustili zbraň hromadného ničenia Ole Gunnara Solskjaera, ktorý tu už vyhráva súboje. Ole už tam vyhráva súboje, rozdáva prihrávky. Tak toto je komplexný futbalista. Pozri, aj teraz ho nájdem. Skús ho len tak zo srandy vystreliť. Ježiši Mária. Ježiši Mária, toto keby bol gól. Toto keby bol gól, ale už sa sústredím opäť na tú hru. A opäť. Ole ani do súbojov nechodí, to je veľká hviezda. Ole. Tam cez toho malého, ľavý vinklik. Poď, synu. Oh! Sundaj ho. Tak, tých by tam ešte vošlo. Ježiši Mária, Rio. Ježiši, odstav ho. Pa Edwine, nie, nie. Ševčenko, to je snad jeho jediný gól, ktorý dal za Chelsea, nie? Oh, jamin, ale tamto komunikácia viazla. Ale nevadí, máme Oleho. Poď, Beckhamito. Poď, si nezastaviteľný, sekni si to, nájdi toho Giggsa. Poď, Giggsy, skús to tou tvojou povestnou ľavačkou, križ na strela. Petr Čech je v bránke, no ešte bez helmy. Ole? Skús to, Ole! Skús to! Tesnotka. Smer mala, iba sila chýbala. Ole od polovice. Ole od polovice.
Skús len tak opäť zo srandy. OK, Ole nemá ľavačku. Zjavne. Hezká lopta. Ole! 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 To je neskutočné. To je neskutočné. Ole mu chýba to zakončenie, no. Ale toto bola aká strela. A ľavačko ešte. Ole, pozri. Dostal do priestoru, opäť skúsi ľavačku. Skús. Tesne. Ole naváža loptu. Skúsi to opäť tou ľavačkou. Prečo mu to stále vyjde na tú ľavačku? Ježiši Mária. Čo to robím? Ježiši. Fú, nie. Nevadí, skúsme to otočiť. Ja teraz pozerám na výsledok, že ja prehrávam 2-0? Ja som nedal gól? Teraz pozerám, že 2-0. Čo? Veď dal som gól, nie? Tak toto je nejaký fail hry určite. Ja som dal gól. Nedal? Jakže nedal? Dal som gól. Tak neviem, či som ja retard, ale ja prehrávam 2-0. To som si skoro uvedomil. Ja som si myslel, že je 1-1. Tak toto je v prdeli. Ja prehrávam 2-0 a tu šaškujem. Bože. Ešte dostanem tretí, nie? Ale nedostanem. Ideme, comeback. Third time. Poďme, hoši. Tak nejdeme. Ježiš, ja prehrávam 2-0. Tak ja som kretén, doslova. Ježiši, Solskjær, čo tam vystrájaš? OK, tak toto som trošku posral. Bože. Však mňa vyhodia. A nahradil Solskjærom. Tak, toto je z mojej strany riadny škandál. 3-0 proti Chelsea. Ale 100% som dal gól. To sa mi nezdá, že by som nedal gól. Bože. No ale tak toto bol škandál z mojej strany. A sundej ho aspoň tvrdo. Sundej ho. Ty vole, nie 4-0. Ale sundej ho. Tu máš špina jedna povaha. Ty vole, Frankyňo. Súdi pískaj koniec, to je hamba. No to je blamáž. Súdi pískaj koniec. On nemá rešpekt voči nám. Teraz nepískaj. Teraz nepískaj. Ronaldo. Pozri, ako sa tam derie. Pozri, ako sa tam derie. Najdi Oleho. Hľadal som Oleho a dal som nejakou náhodou gól, neviem ako. Krásny gól, 3-1, tak už to vyzerá lepšie. Keď tam zarátame aj ten jeden gól, ktorý som si myslel, že som dal, tak je 3-2. No a ten tretí by som nedostal. Takže 2-2. A poď, skúsme to ešte spolu. Skúsme to. Poďme. Na 3-2. Nadstavený čas už je veľmi dlho, ale nikoho to... Nezaujíma. Ronaldo! Ježiši! 3-1.
Hoši, tak toto je blamáš. Toto je blamáš. Ale tá strela, tá strela bola vynikajúca. Bože môj. Najlepšia známka, opäť Solskjaer 8. Ja neviem, či to má za tie strely, alebo za čo dostáva tie body, ale najlepší hráč opäť Solskjaer. Vyhrávať bylo lepší, no, ako logicky. Máme Arsenal. No a ak sa pozrieme na tabulku, ligová tabulka, tak Chelsea je prvá 16, ja mám 12, ale zápas menej, tam hrajem teraz s Arsenalom, ktorý je kde? Kde je ten Arsenal? Kde je ten Arsenal? 11, pekne, Everton 20, skúšenie, Liverpool 16, Liverpool 16, ešte 16. Bože, ja som tú FIFU vždy miloval. Takže napíšte do komentov, ako sa vám to páčilo. Budeme určite pokračovať, ja som sa zabavil, to je hlavné. No a píšte do komentov, lajkujte, komentujte, subscribeujte. No a píšte, že či dáme Oleho aj do ďalšieho zápasu. Zdraví vás Vilko, nazdar.